Operný spevák Daniel Čapkovič je aj zručný domáci majster. Žije na dedinke nedaleko Trnavy. Zatiaľ, čo jeho manželka vyučuje, lebo je učiteľka a jeho deti študujú online, venuje sa záhradke. Dano Čapkovič je aj organistom v kostole, ktorý má veľmi prakticky hneď oproti domu. Počas dnešných dní však hrá v prázdnom chráme. Napriek tomu nestráca svoj povestný optimizmus. Vážení televízni diváci, tak vidíte, kým tá korona kríza skončí, tak ja sa asi naučím aj toto. Takže aj ja som so svojou rodinou doma. Hráme sa, robíme, sme pri počítači, deti stále pri počítači, manželka takisto. Učia sa, škola, my to máme trošku ako umelci ťažšie. My asi príliš ansamblovať nemôžeme, takže môžeme sa učiť len sami, no ale dávame prednosť skôr takýmto veciam. No a čo iné nám zostáva? Jednoducho musíme to nejako vydržať. Keď idete von, dávajte si rúško, chráňte sa ako môžete. No a my tu môžeme si akurát tak zaspievať možno. Ja som si prichystal trávu. Ešte to nemám celkom spravené, ale vzhľadom na to pekné počasie môžem povedať, že a sejeme trávu. Koronavírus ven. Tak to vydržme. No a priatelia, nemajte strach. Všetko sa raz skončí, aj toto zlé, a zase budeme sedieť so svojimi kamarátmi a priateľmi. Takže všetko pozitívne vám prajem, všetko dobré a nech sa nám darí.